ale ono to bude asi podobné. Dovolte mi, abych vám představil ze Slovenska, přátelé, paní Dášu Tonkovou a pana Milana Lauricu. Předám slovo nejdřív dámě, protože jsme ve slušné společnosti na rozdíl od politiků, takže první slovo má dáma ze Slovenska, paní Dáša Tonková. Ďakujem a dobrý deň, zdravím všetkých priateľov aj slovenských, ktorí sú tu ešte okrem nás a samozrejme vás, pretože sme prišli podporiť túto demisiu a chceme sa k nej samozrejme pripojiť. Pretože keď už bohužiaľ je situácia taká, aká je či už v Česku alebo na Slovensku, že nám tu zomierajú, mrznú bezdomovci a zomierajú ľudia, zúfali ľudia páchajú samovraždy, tak si myslím, že je najvyšší čas konať. Tak ako tu symbolicky padali hlavy, tie hlavy musia padať. Jak u vás, tak u nás. Iná možnosť už nie je. Ja jenom pro politiky, jenom pro české politiky přeložím, kdyby nevěděli, co jsou to samovraždy, jsou to sebevraždy, jo, páni politici. Áno, bohužiaľ sebevraždy. Taká je situácia aj v Česku, aj u nás. A keď si niekto myslí, že keď sa nehovorí Česku moc alebo nepoužíva výraz genocída, že to tu nie je. Tá genocída prebieha aj u vás. A myslím si, že v plnom prúde. Týmto by som aj chcela pozdraviť pani Radomíru Aksamitovú, pretože práve ona bohužiaľ má tento problém a myslím, že viacerí, ale ju poznám, takže by som chcela pozdraviť. A práve ona mi napísala, že tá genocída prebieha aj u vás a naozaj v plnom prúde. U nás to síce už jeden politik aj tak nepriamo priznal, pán Alojz Hlina, ale my vieme, že to prebieha aj u vás. A genocída je ten najťažší zločin proti ľudskosti. Takže toto nemôžeme tolerovať. Poďme takých ukradili, hej! Poďme taký ukradili, nemám doklad! Starý je papír! Teraz, keď dovolíte, tak by som vám prečítala demisiu, ktorú sme tiež napísali, jak som už spomenula, týmto by sme sa chceli pripojiť, aby sme zjednotili Československo, pretože rozdelili ho dvaja politici účelovo a nezmyselne, tak si myslím, že dva národy ho môžu kľudne spojiť. Nikto sa nás nepýtal, rozhodovali o nás, bez nás. Takže ani my nepotrebujeme žiadne povolenie. Takže takisto úradu vlády Slovenskej republiky vyslovujeme nedôveru a trváme na okamžitom rozpustení parlamentu, zastavenie reforiem proti ľuďom, audit verejného dlhu, znárodnenie strategických podnikov, zabezpečenie potravinovej a ekonomickej sebestačnosti a potrestanie viníkov. Odôvodnenie. Trváme na demisii celej vlády Slovenskej republiky, nakoľko posúva krajinu do nepredstaviteľnej ekonomickej morálnej katastrofy a žiadame rozpustenie parlamentu a odstúpenie hlavy štátu. Okamžité zrušenie všetkých reforiem namierených proti ľuďom. Audit verejného dlhu Slovenska s moratóriom na splátky dlhu, pretože slúžil súkromným záujmom a nie v prospech všetkých občanov. Znárodnenie strategických odvetví, ktoré sú dôležité pre spoločnosť, hospodárstvo, bankovníctvo, energetika, vodné hospodárstvo, zdravotníctvo, vzdelanie a riadenie životného prostredia. Okamžité spustenie procesov, vymenovanie úradníckej vlády, funkčenie referenda, nový volebný zákon a iné kroky smerujúce k zabezpečeniu ekonomickej a potravinovej sebestačnosti, zabezpečenie podpory národného hospodárstva a vymanenie sa z područia Európskej únie, dlhov a sankcií. Narobila ich vláda, banky, nech si ich zaplatia, takisto tak na Islande aj všade. A ešte, keď dovolíte, posledný bod, a ten je pre mňa teda najdôležitejšie, je to taká moja srdcová záležitosť, a to je vyvodenie trestnej, politickej a morálnej zodpovednosti viníkom, ktorí okradli, ožobračili národ, zdevastovali, zničili a rozpredali našu vlast za posledných 23 rokov. Našu vlast, myslím, Československo. Poďme taký ukradili! Ať je Československo! Slobodný Československo! Děkuji milé dámě Dáše Tonkové a předám slovo panu Laurincovi.
Áno, možno vám to robí problém. Neplete si moje meno Laurinec s Lorencom. S tým nechcem mať nič spoločné, iba účet. V prvom rade, ešte raz, Slovensko vás zdraví a je na vás hrdé. A my zdravíme Slovensko! Tiež je našou predstavou, aby sme nie tak ako kedysi, či nás umelo spojili alebo rozpojili. My chceme, aby občan vládol, nie hentí zmetkári. My máme milióny obyvateľov a hovorím, medzi tými miliónmi nenájdeme takých, ktorí nie sú eštebáci, komunisti, rozvracači a kadejakí iní hajzli. Máme takých ľudí. Musím oceniť, vážil som si odjak živa. Český národ má obrovskú históriu. Tu máme za sebou kohosi. Keď sa pozrieme okolo seba, Karol IV. A tak ďalej, zoberme si ďalšie veci. Zoberme si, že príklad kultúra. Obdivoval som odjak živa napríklad českých hercov, českých hudobníkov, obdivoval som spisovateľov a to všetko, čo teraz je z toho rozkradnuté a nútia nám tú americkú kultúru kadejakú treťotriedovú. A to my nechceme. My sme schopní tvoriť, my sme schopní aj vládnuť. Máme rozum, máme srdce, vieme pochopiť, vieme cítiť. A toto treba, aby sme mali všetci. Hovorím, aj na Slovensku vravím, nehľadajme medzi sebou rozdiely, nehľadajme ani jazykové, náboženské, ani podobne. Hľadajme to, čo nás spája. A čo nás môže spájať? Rodina a pocit toho, že budeme spolu spravodlivo žiť. To je to hlavné. Tuto s nami ako robia. Nenápadne nám tu podsúvajú kadejaké iné spoločnosti a robia z nás ľudí, ktorí budeme závislí na všetkom. Súvajú nám tu zahraničné spoločnosti a čo sa stane? Napríklad Lidl a ostatné. Kľudne nás môžu vyblokovať a budeme hľadovať. Budú nás možno týrať a tak ďalej. A to my nesmieme dopustiť. My musíme sa postaviť proti ním. Som na vás hrdý. Nepočítajme davy, koľko je teraz, ale keď sa rozprúdi to, bude ich viac, bude ich ešte viac. A médiám nedovolíme, aby nás takto devastovali, aby to klamali, aby zatajovali. Bulhári nám tvrdili, že elektrika. Nie, tam bola revolúcia, to nám zatajili. Island, klamali o tom. Mlčali, prečo? Lebo sa boja. Oni majú strach. Strach majú. A prečo majú strach? Lebo to, čo spáchali, je hrozné. Ja hovorím toľko, uvedomme si. To nie je len, že napríklad máme malý plat. To je zámer všetkého. Ja poviem, že to je náväznosť jedna na druhú. Zoberte si, ten, kto má malý plat, nemôže ani podplácať na súde. Nemôže sa dovolať spravodlivosti. A preto ľudia sa učia tomu, že musia držať hubu. Nebudeme držať hubu. A ľudia, keď majú pocit, že musia držať hubu, začnú frustráciu prežívať. A kde ju prenesú? Na vlastné rodiny. Rodiny trpia potom. Rozbíja sa rodina, vzniká kriminalita, alkoholizmus, drogy a ostatné. Toto nám privádzajú. To je tá
genocída. A za to si zaslúžia, tak ako tu bolo, seknúť ich. Keď mi niekto siaha na rodinu, nesmiem si to dať. To je to najcennejšie. Ani my si nedajme svoje rodiny. A budeme bojovať o to, aby sme sa my konečne postavili ako dva národy k sebe. Pretože založil som napríklad iniciatívu SOS občan. Nájdete si ju na Facebooku. Chcel som povedať toľko. SOS ako pomoc jedného druhému. Nie Mayday, Mayday, lebo by sa ozvalo kontrolná väžami a spýtali by sa, aký máte problém. A ja by som musel povedať, no sme v lietadle, ktoré v 89. roku vylietlo. Dvaja teroristi, Klaus a Mečiar, rozbili lietadlo, roztrhli ho a teraz lietame bez motorov, lebo nás rozkradli. Ale my to lietadlo znovu spojíme. A nie ako politici, ale ako občania. A občan, tak ako v Islande, ten bude určovať. Nie, že nejaká partokracia ani podobne. My na Slovensku nechceme zmeniť Fica a dať iného strýca. My chceme občana. Ten bude zamestnávať vládu. Oni sa nám drzo smejú do tvári. Oni si ich zrušia. Oni napríklad si určujú, aký budú mať plat. To len samovrah by si znižoval svoj plat. Vy by ste si znížili svoj plat? Určite nie. Takže my ich musíme platiť a nie oni nás. Takže toto je to základné. Tak preto hovorím SOS, nekričím help ani pouvaž, lebo potom sa stane, jak v 68. prídu Rusi alebo NATO s tankami a budú nám tu ináč pomáhať. My si musíme pomôcť. Takže chcem na záver vám toľko povedať, že buďme na seba hrdí, buďme spolu a ako hovorím, napadlo mi jedno, SOS, najmä si ako skratku a na záver sa tak pozdravme ako Slováci, S ako súcit, O ako odvaha a S ako solidarita. Takže S, O, S. Buďme spolu a dokážeme. Ďakujem a držíme palce vám. Moc děkujeme našim přátelům ze Slovenska. A jaké by